Možno ste už kráčali tmavým lesom. Bola tmavá noc. Možno máte takúto skúsenosť. Ja mám takúto skúsenosť predchádzajúcich dní. Keď človek kráča tmavým lesom a nevidí pod nohy, nevie kam stúpa, nevie do čoho stúpa a nevie, aké nebezpečenstvo mu hrozí. A práve vtedy, keď je tma najtmavšia, keď sa zdá, že človek už kdesi zablúdil, tak vtedy som odrazu vyšiel na lúku a cestu predo mnou zalial svit mesiaca a na nebi bolo plno hviezd. Keď je tma najtmavšia, vtedy sa častokrát na nebi objaví mesiac a objavia sa hviezdy. A keď je tma najtmavšia v našom živote, tak Boh častokrát urobí to, že mi pošle do môjho života slovo. Slovo, ktoré odrazu zasvieti a osvieti konkrétny problém, konkrétnu skutočnosť, ktorú prežívam. Či už je to slovo, ktoré mi Boh pošle cez to, že čítam jeho slovo, alebo je to slovo, ktoré niekto už prežil, ktoré niekto vysloví v konkrétnej mojej životnej situácii, v konkrétnom mojom prežívaní. A k tomu pozývam aj vás, aby sme sa nebali čítať, aby sme sa nebali žiť toto Božie slovo, ktoré čítame, aby sme sa nebali otvárať srdcia pre slovo tých, ktorí už ho prežili a ktorí nám ho ponúkajú. Lebo to Boh častokrát hovorí cez nich.